zaplnená. Takže ja by som rád uviedol prednášku Michala Rybárika a zároveň by som mu poďakoval, pretože už včera mi volal po ceste sem z Čiech na Slovensko, že je chorý, tak ja som sa zlakol, že nám odmietne prednášku, na poslednú chvíľu zruší, ale pozviechal sa, dorazil, odprednáša, mikrofon už potom možná nebudeme používať. A jeho prednáška sa týka atlasu pasívnej a aktívnej infraštruktúry, ktorý nebol financovaný z eurofondov a môžete ho používať zadarmo. A ja ešte, než Michal začne prednášať, tak ja by som možná trošku dopredu vzniesol nejaké otázky, aby sa Michal prípadne k ním v priebehu svojej prezentácie vyjadril, pretože hneď ma napadá, že pokiaľ tam si o registri pasívnej a aktívnej infraštruktúry už sme niekoľkokrát debatovali. A hlavná otázka od všetkých účastníkov bola, prečo by sme to plnili dobrovoľne? Prečo by sme dobrovoľne niekomu dávali informácie o svojej sieti? Takže to je jedna otázka. A druhá, ktorú by ma zaujímalo, že pokud není financovaný z eurofondov, tak kto nad takým atlasom tej pasívnej infraštruktúry má kontrolu? Pretože to bude samozrejme dôležité pre tých, ktorí tam tie údaje budú zadávať. Pretože to sú určite cenné veci, lebo možná najcennejšie, čo tí operátori majú. Takže Mišo, ak si pripravený, máš slovo. Ďakujem. Ja na tieto veci odpoviem hneď asi v prvom slajde mojej prezentácie, ktorá sa volá Siete Digital, teda digitálna evidencia inžinierských sietí. A teraz už k tým otázkam, čo to je a vlastne prečo a jak je to s tými vecami, ktoré sa pýtal Miloš. Začalo to celé ako nápad, keď sa hovorilo o projekte Atlasu pasívnej infraštruktúry, na ktorý chcel štát vynaložiť 48 miliónov eur, proste na jeho naprogramovanie, čo je za softvérový projekt celkom zaujímavá cena. Čítali sme o tom viacerí na internete, ako sa k tej cene vraj dospelo, že pôvodne to bolo 11 miliónov a potom nejakí lobbysti sa dopracovali k tomu, že a prečo nie 48 a tak. A nakoniec ten celý projekt bol zrušený, ale ešte v čase, keď sa hovorilo o tom, že či sa teda bude v ňom pokračovať, nebude a tak, tak mne tá cena skutočne pripadala veľmi premrštená a máme vo firme niekoľkých vývojárov, ktorí robili podobné projekty. A povedal som si, že určite sa to dá spraviť za menej. A tak, ako sme neboli schopní dostatočne dobre obhájiť predraženie EduNetu, teda projektu internetu do škôl, pretože môžeme síce tvrdiť, že by sa to dalo spraviť lacnejšie, ale je to stále len tvrdenie, tak v tomto prípade som si povedal, že na vlastné triko ako bokovku vo firme nechám vyvinúť takýto softvérový projekt a keď bude hotový, tak potom sa môžeme baviť, že koľko to vlastne stálo a či tá cena 48 mega bola opodstatnená alebo nie. Samozrejme, keby sme vyvíjali len tak projekt, že poďme ukázať štátu, že sa to dá lacnejšie, to by zase nedávalo veľký zmysel. My sme robili softvérový projekt, v ktorom si vieme evidovať naše siete, tie, ktoré vlastní moja firma a rozhodli sme sa tento projekt rozšíriť tak, aby spĺňal funkcionalitu, ktorá bola požadovaná od toho atlasu pasívnej infraštruktúry. Takže dneska Siete Digital je projekt na evidenciu inžinierských sietí, primárne teda telekomunikačných, i keď majú sa v ňom dať evidovať akékoľvek iné siete, teda voda, plyn, elektrika, v podstate čokoľvek. Je určený pre interné použitie podnikmi, teda to odpovedám na otázku, že prečo by tam mali podniky dávať dáta. No najmä kvôli tomu, že pre samotné tie firmy a podniky by to bolo dobré, že je to nástroj pre ich vlastné fungovanie. Potom sme to rozšírili o možnosť tie dáta jednak zdieľať medzi firmami, ktoré do tohto systému budú zapojené a budú ho používať. A nástroj, ktorý nám v poslednom čase je treba čím ďalej tým viac, je nástroj na automatizované poskytovanie vyjadrenia o existencii sieti. Vy, ktorí vlastníte podzemné siete alebo nadzemné, káblové, proste oficiálne povolené stavebným úradom, tak viete, že musíte k stavbám na tom istom území, je to zákonná povinnosť, dať vyjadrenie
kde sa vaša sieť nachádza, ako vyzerá, aby stavebník, ktorý niečo robí, aby proste s ňou nekolidoval. Takže je to nástroj na tento účel, plus na zdieľanie dát medzi podnikmi. A pozrime sa na neho bližšie. Je to realizované celé ako webová aplikácia, teda nevyžaduje žiaden ďalší špeciálny software okrem bežného webového browsera. Ja vám ju potom aj ukážem. Umožňuje zobrazenie dát nad mapami, teda poloha vašej siete, buď nad katastrálnou mapou, leteckou ortofotomapou, mapou ulíc a tak ďalej. Využívame externé mapové servery, teda buď štátny ZBGIS, alebo verejný OpenStreetMap a v podstate akýkoľvek mapový server by sa dal použiť, ktorý funguje bežnými spôsobmi, ako sa mapové servery robia. Ďalej sme si vymysleli takú vec, že branding toho celého sajtu, že keď prídete na stránku siete Digital, tak uvidíte siete všetkých vlastníkov, ktorí ich tam zadali a v prípade, že by ste vy chceli mať pre svoju firmu vlastný sajt, kde bude len vaša sieť a možno žiadať vyjadrenie o existencii vašej siete, tak vám vieme spraviť vašafirma.siete.digital. V rámci toho systému sme sa rozhodli, že budeme podporovať úplne všetky typy sietí, ktoré existujú, teda jednak pevné, to sú káblové, potrubné a tak ďalej, rádiové siete bod-bod, teda rádiový spoj, rádiové siete bod-multibod, teda vysielač a pokrytie územia. A potom bola aj taká vec, že niekedy podnik potrebuje dať vedieť, že v tomto území sa nachádza moja sieť, ale on nechce ukázať, kde presne. Ide aj o dôvernosť tých dát a o možnosť poškodenia tej infraštruktúry, povedzme, keď niekto vie, že dôležitý kábel vám prechádza práve na tomto mieste a chce vám spraviť zle, mohol by s touto informáciou vám poškodiť. Takže pridali sme aj možnosť evidovať pokryté územie bez konkrétneho priebehu siete. Ten nástroj by mal slúžiť napríklad aj pre stavebné úrady, ktoré si dneska veľmi často, povedal by som, musia vycúcať z prsta informáciu, akí sieťari na danom území majú siete. Takže práve z tohto nástroja by sa mohli dozvedieť, že toto je územie, ktoré je pokryté nejakou firmou. Na tomto mieste treba, aby sa aj ona vyjadrovala k stavebnému konaniu. K tej evidencii pevných sietí riešili sme, ako najlepšie dostať tieto dáta do systému. Samozrejme, nemá zmysel ich tam nanovo zadávať, každý si ich nejakým spôsobom eviduje. Kvôli jednoduchosti sme si vybrali ako základný formát na import formát KML alebo KMZ, to je formát z programu Google Earth. V podstate ide o XML súbor s informáciou o polohe siete. Jeden je zipovaný, druhý nie. A interne my pracujeme s formátom GeoJSON, čo je v podstate ešte jednoduchšia textová reprezentácia dát, kde v podstate všetky GPS súradnice sú len oddelené nejakými zátvorkami a inými značkami a prípadne sa dajú doplňať aj o ďalšie metadáta, to znamená typ kábla, typ antény, frekvencia, ktorá tam je a tak ďalej. Prostredníctvom konverzie dát sa tam dajú dostať dáta v podstate z akéhokoľvek iného formátu. Moji kolegovia predtým evidovali siete v DVG-čku, DGN-ku a v podstate sú schopní tieto mapové podklady vyexportovať do KML-ka, KMZ-ka, ktoré sa potom dajú naimportovať ku nám do siete Digital. Samozrejme, od nikoho z vás by som nečakal, že niekam napcháte svoje dáta a že sa k ním nebudete vedieť potom nejak rozumne dostať, takže hneď prvá funkcionalita, ktorá tam bola pridaná, bola aj export dát, to znamená tie dáta, ktoré tam nahráte a prípadne ich tam upravíte, tak si môžete zase stamaďal stiahnuť. Pridali sme aj možnosť online editora dát, pretože už keď tie dáta sú tam raz nahrané a dochádza k nejakej aktualizácii, tak môže byť pohodlnejšie ich upravovať priamo na tomto mieste a nie zase v nejakom inom softvéri a opäť riešiť import, export. Ak by to tak bolo, že sa budú upravovať inde, máme pripravené API, cez ktoré bude možné v podstate tie dáta o sieťach tam automaticky z vášho nejakého systému raz za čas dostať. Podporujeme dáta vo viacerých vrstvách, teda keď si predstavíte nejaké územie, povedzme obec, tak tých map, ktoré tam môžu byť, len o vašej vlastnej sieti je niekoľko. Lebo napríklad môže byť prvá mapa, aká je povolená trasa podľa územného rozhodnutia. Potom druhá mapa by bola, že kde už sú zrealizované káblovody, povedzme nejaké rúry v zemi.
kde už sú v tých rúrach HDP chráničky alebo mikrotrúbky, kde už sú optokáble, kde sú napájacie káble a tak ďalej. Každá z týchto vrstiev je v podstate samostatná mapa a dajú sa k nej nastavovať samostatné prístupové práva. Takto je rýchly pohľad na aplikáciu, ktorá zobrazuje sídlisko s trasami. Na pravej strane vidíme mapy, teda jednotlivé vrstvy, ktoré sa v tomto mieste nachádzajú, teda optické káble, koaxiálne káble a tak ďalej. Toto je iný pohľad na tú istú mapu, kde je zapnutá aj katastrálka a je tu zároveň aj ortofotomapa. Čo sa týka rádiových sietí, tam sme riešili, aby sa dali zaevidovať rádiové zariadenia a antény, vrátanie ich typov a parametrov, teda aj frekvencia, výstupný výkon a z toho vieme potom nakresliť pokryté územie. K tomu sme si pomohli tým, že podporujeme definičný súbor antény vo formáte rádio mobile. Väčšina výrobcov je schopná vám k anténe poskytnúť tento súbor, ktorý hovorí, že aký je vyžarovací diagram tej antény. Nie je to úplne presné, ale je to najlepšie, čo sa dá s relatívne jednoduchými prostriedkami dosiahnuť. Zároveň sme robili aj to, aby sme vedeli zohľadniť výškový profil terénu pri zobrazovaní pokrytia. V tej alfa verzii, ktorá momentálne je dostupná, tak táto časť nie je ešte rozchodená. My sme jednotlivé časti toho systému testovali po kúskoch, po moduloch a potom sme ich skladali do celého systému. Tu je ale screenshot z tej testovacej verzie, kde sa riešilo rádiové pokrytie. Teda vidíme tam oblasť so silným signálom, slabším a ešte slabším. Zároveň vidíme na tom grafe bočné laloky tej antény a tu vidíme terénny profil. V tomto grafe ešte nie je zohľadnené to, že kde ten signál končí, na ktorom kopci a kde by sa dostal ďalej. Čo sa týka prístupových práv, tak keď tam nahráte nejakú mapu, samozrejme ste najvyšší pán nad touto mapou a nad tými dátami a vy môžete stanovovať, kto uvidí a kto bude môcť spravovať tieto dáta, ktoré ste tam vložili, teda vrstvu mapy. Môžete povoliť prístup inému užívateľovi tohto systému, môžete umožniť, aby sa táto mapa alebo tá vrstva používala vo vyjadrení o existencii sieti a taktiež sa môžete rozhodnúť, že niektorú mapu chcete sprístupniť všetkým užívateľom, teda bude úplne dostupná verejne. Prístupové práva, ako som spomínal, sa viažú na vrstvu mapy. Napríklad, mohlo by to vyzerať tak, že trasu podľa územného rozhodnutia sprístupnite verejnosti, napokon nám musela vysieť niekde na úradnej nástenke, aby ste mohli to územné rozhodnutie dostať, ale už to, kde sú zrealizované káblovody a optické káble, to uvidíte vy a môžete to sprístupniť napríklad vašim zmluvným partnerom, teda niekomu, kto by chcel použiť vaše chráničky, tak mu nazdieľate, dáte mu právo, áno, teraz môžeš vidieť túto mapu a on ju uvidí. A ostatné dáta, ku ktorým nedáte iné práva, tak uvidíte len vy sami. Dôležitá funkcia je poskytovanie vyjadrení o existencii sieti. To možno, že poznáte zo stránok webových niektorých iných firiem, najmä tých veľkých, národných. Žiadateľ o vyjadrenie si vyznačí záujmové územie, kde chce stavať nejakú stavbu, zadá vstupné údaje, aká je to stavba, na akých parcelách, či chce za vyjadrenie zaplatiť tak alebo inak. V našom prípade si užívateľ sám určí klad listov. Je to dobré pre projektantov, ktorí to chcú mať nejak rozdelené, tak si v podstate nad tým územím naklikáte listy A3 alebo A4. A systém potom na základe tých dát, ktoré sú v ňom, vygeneruje vyjadrenie, aj textovú, aj grafickú časť. On v podstate z tých dát o mapách si zistí, aké tam sú typy sieti, v akom rozsahu a podľa toho zostaví ten text toho vyjadrenia. A systém tiež vie zabezpečiť odoslanie. Máme prepojenie na poskytovateľa hybridnej pošty, ktorý vie toto vyjadrenie alebo ten dokument vytlačiť, zaobálkovať, odoslať. Nerobíme to my fyzicky. A samozrejme, prečo by sme tam nedali aj online archiváciu, to znamená, keď si vyžiadate nejaké vyjadrenie, tak ho aj dodatočne v tomto systéme nájdete. Vyjadrenie môže byť buď informatívne, teda dáta zo systému vylezú a vy ich uvidíte, ale neskontroloval ich žiaden človek, alebo keď to je na právne účely, teda pre
prekonanie na stavebnom úrade, tak vtedy to má kontrolovať na strane toho poskytovateľa dát nejaký pracovník. Čo sa týka obchodného modelu tejto celej aplikácie, prístup pre verejnosť, sme si povedali, že bude zadarmo, že proste užívateľia, ktorí si chcú pozrieť polohu sietí, tých sietí, ktoré sú tu zverejnené, mali by to vidieť zadarmo, mali by to vidieť free. Keď si budú žiadať vyjadrenie o existencii sieti, toto je spravidla poskytovateľmi, teda podnikmi, ktoré majú siete, je to spoplatnené, takže takisto v tomto prípade by to bolo spoplatnené, že ten žiadateľ o tie dáta zaplatí za to vyjadrenie. Pre firmy, pre telekomunikačné podniky má byť základný prístup zadarmo k tej aplikácii, to znamená, keď by ju chcete použiť, tak verejných map tam môžete vložiť neobmedzený počet. Je to na vás, že ktoré mapy chcete zverejniť, ale ktoré nie. A povedali sme si, že pôjdeme zatiaľ s tým, že maximálne 3 neverejné mapy tam môžete dať zadarmo. Ak by ste chceli tam dávať viac neverejných map, chceli by ste od toho systému nejaké ďalšie funkcie, podľa individuálnych požiadaviek dohodneme sa. Samozrejme, do systému by sme chceli, aby videli a mohli vidieť aj projektanti, samospráva, teda obce napríklad, aby mali informáciu o tom, kde sa nachádzajú v rámci tej konkrétnej obce, aké rozvody. A hlavne je dôležité, aby do toho videli stavebné úrady. Čo sa týka toho, čo pripravujeme, teraz je spravená alfa verzia, ktorá obsahuje určitú sadu funkcií. Chceme v ďalšej etape ísť do beta verzie, kde doplníme nejaké ďalšie veci. Samozrejme, k tomu by sme chceli feedback od vás, že čo tam vlastne chcete. Do tej bety sme si my sami pripravili aj podľa vlastnej potreby, že by sme tam pridali podrobnú evidenciu prvkov v káblových sieťach. To znamená, aby ste si mohli zaevidovať, alebo aj my, aby sme si mohli zaevidovať, kde máme aké mikrotrubičky v trase, v akom počte, v akej farbe, aký je tam typ kábla, ako využívame vlákna a tak ďalej. Do ďalšej teda tej bety by malo pribudnúť aj evidencia rádiových sietí a zariadení, to, čo som už ukazoval ako preview, a evidencia fyzickej infraštruktúry, teda káblovody, šachty. Ide hlavne o fyzickú infraštruktúru, ktorú je možné použiť na budovanie vysokorýchlostných sietí. Pred obedom v prezentácii pána Šeba tu bol spomínaný systém JIM, jednotného informačného miesta, kde by si mali podniky vedieť, zistiť dáta o fyzickej infraštruktúre, tak toto je v podstate software, ktorý toto má umožniť, alebo dá sa povedať, je pripravený na to, aby to umožnil. Jedno z tých ďalších rozšírení by malo byť integrácia toho rozhrania pre poskytovanie vyjadrení do webu vás ako firmy, teda aby ste nemuseli žiadateľa o dáta posielať, že nech si to vyjadrenie stiahne zo siete.digital, ale nech si to kľudne stiahne priamo z vášho webu. No a lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. Takže pokiaľ vidíte, a to napokon si môžete vyskúšať aj na svojom prehliadači, adresa je http://siete.digital. Zatiaľ je tu informačná obrazovka. A teraz ja si nájdem nejakú lokalitu, povedzme, tu sú 3 obce, v ktorých sme pripravili a zverejnili mapu tej infraštruktúry v rámci týchto obcí. Viem si to, ako som spomínal, pozrieť, povedzme, na ortofotomape a prípadne si do toho zapnúť aj katastrálku a parcely. Teraz, ak by som bol užívateľom, tu je môj sen, aby ste mohli použiť elektronický občiansky preukaz, ktorý všetci ako podnikatelia máte. Zatiaľ to integrované nemáme. Prihlásil som sa s právami bežného užívateľa a napríklad si chcem Napríklad na tomto mieste v Medzeve na sídlisku by sme chceli, ja neviem, rekonštruovať verejné osvetlenie alebo teplovod, lebo sme, teraz nehovorím za telekomunikačnú firmu, ale za nejakého úplne iného žiadateľa. Tak si dám požiadať o vyjadrenie, vyberiem si územie,
systém mi ponúkne, že ktorí operátori tam majú siete. On zistil, že tam má sieť Alternet. Mohol by som si žiadať vyjadrenie aj od inej firmy, lebo niekedy stavebný úrad potrebuje aj to, aby ste mu potvrdili, že tá firma tam nemá sieť, takže týmto spôsobom by ste si mohli vybrať aj vyjadrenie od ďalšej firmy. Vyberieme si nejaký názov stavby, v tomto prípade nech je to test. Bude to vyjadrenie, stačí nám informatívne, v mierke 1:1000, chcem ho do 15 dní, chcem ho mailom a zaplatím zaňho na účet. Ups. Čo som spravil zle? Tak. Nezaplatil si. Tu by som mal napísať čísla parciel napríklad, alebo nejaký popis, kde sa vlastne tá stavba nachádza. Teraz už na tomto mieste si môžem spraviť klad listov. Pokračujem, skontrolujem si, či som všetky dáta zadal správne, odošlem, je to. Hej. Podal som žiadosť o vyjadrenie. Keď sa zo systému odhlásim a prihlásim sa teraz už za samotnú firmu, v tomto prípade za Alternet, tak tu v sekcii vyjadrenia vidím, že mi pribudla žiadosť o vyjadrenie test, môžem si pozrieť jej detaily, vidím, kto to žiadal, vidím už vygenerovaný náhľad vyjadrenia, teda textu, systém zistil, aké sú tam siete a podľa toho mi zostavil text a vidím, ako by malo vyzerať to územie, alebo teda ten výstup, ktorý bude poskytnutý. Tu už sú aj samotné siete. Teraz skontrolujem, že či toto všetko bolo v poriadku, schválim to a v podstate by sme si mohli dať zobraziť PDF. Dúfam, že to tu na projektore uvidíme. Systému chvíľočku trvá, kým ho vygeneruje. Ja mám prípadne pripravené aj vygenerované, ale myslím si, že za malú chvíľu ho dostaneme. Máme ho, takže tu je textová časť. A potom klad listov a jednotlivé listy v grafickej podobe. Vyjadrenia o existencii sieti určite poznáte všetci veľmi dobre. Miško, 5 minút. Ups, pardon, ja som si zavrel to, čo som si zavrieť nemal, lebo som vám chcel ešte ukázať, ako vyzerá editor. Ja si myslím, že do 5 minút v pohode stihnem, len si musím znovu otvoriť browser. Takže stále som prihlásený ako Alternet. Mapa funguje tak, že rozlišuje siete celonárodné, regionálne a miestne. A samozrejme, keď sa pozerám na celé územie Slovenska, nie je dôvod, aby som videl nejaké miestne siete, pretože ten objem dát by tam bol obrovský a aj tak by som nebol schopný vidieť detaily. Teraz vidím regionálne siete a pokiaľ sa približujem, tak sa mi zobrazujú väčšie a väčšie detaily. Vrátim sa na to miesto, kde sme boli pred chvíľočkou, teda do Medzeva na sídlisko Mladosť. A tu som schopný zároveň aj tieto dáta editovať, keďže ja som ten, kto ich spravuje. Vyberiem si, že upravujem nejakú konkrétnu vrstvu. Samozrejme, mám tu možnosť si jednotlivé vrstvy zapínať alebo vypínať. A v tomto prípade mám možnosť, aj povedzme, zoberiem si možnosť kresliť čiaru. A aha, tu nám chýba vedenie odtiaľto sem hotovo.
Možno ste si všimli, táto čiara, čo som nakreslil, je zelená, a ostatné sú fialové. Ideá je taká, že keď editujete svoje vlastné dáta, tie farby majú reprezentovať jednotlivé typy tých prvkov. To znamená, že v inej farbe budete mať HDPčky, v inej mikrotrubky a tak ďalej a prípadne si budete môcť prepnúť, že či vidíte farby tých jednotlivých trubiek alebo tie typy tých trubiek, či budú reprezentované vo farbe alebo tak. A zároveň, keď tie dáta poskytujete niekomu v rámci vyjadrenia, tak všetky farby, všetky tie čiary sa prefarbia na jednu, na tú, ktorú si vy zvolíte, lebo už toho žiadateľa vôbec nezaujíma a nemá čo zaujímať, aké farby trubiek niekde máte a čo v tej trubke máte. S tými farbami urobíme trošičku väčší poriadok v tej beta verzii, ktorú spustíme v dohľadnej dobe. Okrem toho je tu možnosť kresliť, okrem čiar, aj poligóny, tie sú vhodné na zobrazenie toho územia pokrytého, alebo vkladať body, a toto takisto bude lepšie využité v ďalšej verzii, kde k tomu bodu budete môcť nastaviť jeho vlastnosti, to znamená, keď to bude, povedzme, rádiové zariadenie, tak mu nastaví typ antény, smer vyžarovania, frekvenciu a podľa toho sa vám nakreslí ten graf pokrytia. Je tu možnosť importovať dáta z KML-ka, exportovať dáta momentálne do KML-ka, ale máme už otestovaný aj export do DVG-čka, DGN-ka a tak ďalej. A čo sa týka vlastností, nechcem uložiť tieto zmeny. Tak ich nakoniec musím uložiť. Tu vidím zoznam sietí, ktoré máme v systéme. Ku každej z týchto sietí si môžem nastavovať potom, či je miestna, či je to sieť realizovaná. Povedzme, v rámci toho jednotného informačného miesta by ste mali vedieť zadať váš pripravovaný projekt, tak si ho dáte v štádiu zámeru. A potom je tu možnosť upravovať užívateľov a vlastne tu si volíte, kto tie dáta uvidí, komu ich sprístupnite. Teda povedzme, môžete takto si vytvoriť mapu, nazdieľať ju tu vášmu projektantovi a nech sa hrá, nech kreslí. A zároveň vy mu môžete zároveň pozerať na, doslova na prsty a vy uvidíte v reálnom čase to, čo on robí. Myslím si, že som to do tých 5 minút celkom stihol. To je odo mňa všetko. Veľmi pekne ďakujem. Neodchádzaj, pretože máme tu otázky pre teba. Jozef Lipničan sa pýta, existuje k aplikácie nejaká forma API rozhrania? V tejto alfe je už API pripravené, nie je zdokumentované, ale v podstate samotná tá webová aplikácia, ktorá beží v browseri, komunikuje s našim serverom cez API. Takže áno, je tam API a bude tam aj naďalej API, len na rozdiel od súčasnosti bude lepšie zdokumentované, alebo teda zdokumentované, ale je to základná vlastnosť, ktorú určite budeme podporovať aj naďalej. A je tu otázka, na ktorú som sa pýtal predtým. A teraz ju pokladá ešte niekto iný. Aká je bezpečnosť tých neverejných dát v systéme a ochrana pred neželaným zverejnením? Znamená, akú máš záruku, že tí ľudia, ktorí tam to dobrovoľne dajú, že sa nedočkajú, že to niekto zneužije? No, môžeme o tom uvažovať v dvoch rovinách. Jedno je to, že aké dáta, alebo že ten, kto ich tam vložil, tak ten sa rozhodne, či tie dáta chce zverejniť, alebo ich chce niekomu nazdieľať, alebo sú to jeho interné dáta. Teda každý, kto tam vloží dáta, môže sa o týchto dátach rozhodovať, aká je úroveň oprávnenia na prístup k ním. A čo sa týka bezpečnosti, že myslíme hacknutie, chybu a tak ďalej, tak v prípade, že tento systém pôjde a prežije teda z alfa verzie, beta verziu a nakoniec finálnu, tak máme zámer osloviť viacerých etických hackerov, aby v podstate ten systém prevetrali sprava zľava a skontrolovali, že či je naozaj zabezpečený. Ľudia, ktorí ho programovali, programujú 10 rokov, 20 rokov a majú za sebou veľké projekty, takže o bezpečnosti niečo vedia, ale samozrejme nikto nie je neomylný, preto budeme radi, keď nám to prevetrá ešte ďalšia strana. Jakube? Ja bych měl dotaz týkající se možnosti zveřejnit i předběžných záměrů.
pokud bych měl třeba zájem o sdílení té stavby. No áno, táto možnosť tu je, tá je tu už teraz. V podstate ktokoľvek to požiada a je to správca infraštruktúry, tak môže dostať prístup do tohto systému a bude tu možnosť ten zámer, ktorý má firma, buď naimportovať, keď už ho má v nejakom formáte spracovaný, alebo priamo tu si ho vyklikať, že na tomto území chcem stavať takú a takú infraštruktúru. A zatiaľ je to v úrovni trasy, že viem zverejniť trasu toho zámeru a v bete to bude na úrovni aj zdieľania tých podrobnejších dát, teda tu je trubka takého typu a tak ďalej. Ešte nejaké dotazy z publika? Publikum nemá slov. No tak v poriadku, to bola nádherná prednáška. Ešte sa ja spýtam, koľko sietí už sa ti podarilo do tej testovacej verzie dostať? Prehovoriť? Je pravdou, že sme neprehovárali vôbec nikoho a dnes je to prvé verejné predstavenie tohto projektu. Doteraz sme ho držali, dá sa povedať, viac menej v tajnosti. Už keď sme o ňom predtým nezáväzne komunikovali s niektorými operátormi, tak o to prejavili záujem jak lokálni, tak celoslovenskí operátori. Ale ako vravím, je to teraz predstavené po prvýkrát. Naším zámerom je po vychytaní nejakých ešte drobných vecí, ako hovorím, je to alfa verzia, teda prvá testovacia na ukázanie, tak by sme chceli oslovať v podstate všetkých správcov sietí, ktorí sú, aby túto aplikáciu začali využívať. Preto je aj ten model zvolený tak, že má byť z veľkej miery bezplatná. A napríklad, pokiaľ už niektorí operátori poskytujú dáta v digitálnej podobe, napríklad Slovak Telekom, keď si vyžiadate vyjadrenie, tak dostanete dáta aj v digitále, keď za to zaplatíte. Tie dáta sa dajú nahrať sem, to máme rozchodené, je to veľmi, veľmi pohodlné a plynulé. Takže v podstate aj firmy, ktoré už dneska fungujú, by nemali mať problém sem dostať dáta veľmi ľahko. Počítate i z mapou iné infraštruktúry než telekomunikační? Áno, akákoľvek. V podstate už teraz, pokiaľ by som si išiel pridať sieť, tak si môžem vyberať, že typ siete je, tu je ešte jednourovňový zoznam, ale on bude stromový, je tu od optickej, koaxiálnej, metalickej, sú tu aj vodovodná, kanalizačná, toto je plynovod, vodovod a tak ďalej. Ono v podstate, všetky siete sú jednoduchšie než telekomunikačná, lebo napríklad plyn je jedno potrubie. Plynárne nerobia to, že by dávali do potrubia ďalšie a do toho ešte nejaký kábel. Takže keď sme zvládli telekomunikačné, tak akákoľvek sieť už nie je problémom. Takže ja v túto chvíľu poďakujem ešte raz. Ďakujem.